V tomto videu som sa rozhodol, že vám predstavím taký môj deň. Ja si myslím, že niektorých z vás to poteší. Nachádzam sa momentálne v Petržalke, kde som strávil nejakú časť svojho života. Toto nazveme, že... Ale choď! Nenávidím. Novinárov, médiá. To nie je dobre. Ľudia na mňa pozerajú, ale to je v pohode.